Čaute ľudia, vítam vás z nového videa a dneska to bude Minecraft. Prečo mám tú lepku zapnutú, to neviem fakt, ale môžeme sa vrhnúť. Ty čo letíš? Dneska to bude ukázanie plášťu, alebo neviem. A tá lepka je fakt zlá, tak ja si ju dávam preč, vidím a máme ju preč a môžeme aj hrať. Ja si dám na holú ruku. Ježiš. To robím takto. Tak. Máme holú ruku a my jasné settings. A dám si toto. Vidíte? A som tu spoločne aj, keby som sa nehodil zo Sofínku. To je púl Sofie. Pozeraj. Čo? Prečo to teraz nerobí? Vidíš? A počkať. Dobre, tak nič. A máme tu plášť, no... Ja som to spravil, ja som to len poslal Sofinke, lebo no, keď si stáhnete tento Minecraft, tak to tam odvykle nemáte, počkajte. Ukáž Sofie. No tak aj Sofinka to tu má, lebo ja som jej to poslal a normálne, že to tam už môžete mať. Ja som to ešte neobjavil. A dneska to ba... Ty kokso? Ty čo je tu? A tebe sa to podarilo. Aha, videla si to, pozeraj. Počkaj, aha, kúkaj sa na mňa. Tajku. Ne, to si... Lebo to musíš vyžiakať. Ja počakajte na minútku. Toto vám nestihnem. What the fuck? To je cool. Wow, letí. To je normálne, že cool, ja. Pozerajte na nejakú ukázku. Teraz. Takže sme späť a kde si, Sofie? Podpri toho panáka. Tam, kde sú tí schody. No, konečne ťa vidím aspoň jedenkrát. Kde si? Sofie, ty si hore.
Kalipo. Prepačte, keď tu bude očuť niečo, tak to je telka. Pozrite na tú klipravu. Ale ticho buď. Kde si, Sofie? A potom, keď budete chcieť, tak možno, ale možno, keď mi to pôjde, tak natočím minihry a gamer a taký. Oh yeah. No, to jaké si dlhé postavila. Sofie, ty kde si? Sofie. Dole. Zasi dole, no. A kde dole? Kde dole? No, mimochodom, Sofinka stala takéhoto panáka a ja som jej postavil a to normálne, že tam je ten dom. Preto sú tam tie schody. A postavil som jej tento záchod, vidíte? Tu je vana. Potom idem dole. To je niečo, čo si s tým spravila. No celý dom, čo som ja spravil, tak pokazila. A vidíme sa až keď bude telka potichšie. Ľudia, sme späť a my ideme aj na iný server. Poďme sa odpojiť. Dáme toto. Dáme si... No Dáme si... Ja idem na môj. Môžem sa na to prihlásiť. Áno. Počkaj, aj keď tam budem. Lebo ja som tam. To je táto dedinka, ak vidíte. Však nevidíš, ty slepá? Dobre, a Sofinka sa už pripája normálne, že sa pripája. Skeleton sa to. Počkajte na minútku, Sofinku dám. Tam, kde som ja. Fakt, ale to, kde som teraz. Vidíme sa až, keď bude Sofinka pri mne. Sme späť a so Sofinkou sme sa našli. Čau, Sofie. Čo? Môžem ti dať jeden sek, či to funguje? Dobre, funguje. Poď aj ty mi to vrať. Kde si? Ne, ty nemáš, lebo ja musím. Dobre, už nerob. Takže ja vytvorím niečo asi. Možno. Ja som vonku. Ja idem do toho druhého. Do tohoto robko ja idem. Pozori. Nič nevytvorím, áno. Tak ty ma nájdeš. Tu budeme knižky. Počkaj, Sofie, tam je skeleton. Ty sa ho nebojíš? Pozri sa, Sofie, z okna. Pozri, jak jim. Nejde. Čo, Sofie? Čo? Kde si zas? Nebúchaj ma.
To je tento, zošíplný. Rýchlo. Ideš do kostola sa modliť? Ja áno. A ja. Ja už sa modlím. Otče náš, ktorý si na nebesiach, príď kráľovstvo svoje, buď vôľa tvoja. Tafa. Toto možné? Vypadni, ja tu ničím. Ja kostol ničím, ja som kostolský zabijak. Ja. Ten kostol má zabíjačka. No, že ty. Ja idem hore, aj ty. Ja už biežím. Ja idem úplne hore. A ja. Idem na strechu, ja. Na nejaký dom. Vidí, koľko mi to zabralo srdíček. Pozri, idem do lávy. Ne. Alebo takto. Rýchlo do môjho domu. Pod túto tam teče láva. My máme survival. Otvorí sa ty dvierka, rýchlo. Nechám to tu. Ja som ti sa tvoje dvere pred nosom. Však toto robím, ne? Ja sa na to kúkam. Aj tak, toto robím. To som na to klikol. Zveníme to za... Robočka si nechám. Tak zvieme... Toto je tvoj dom? Som knížiek. Hej, čo to nejde? Sakríš! Ty mi to nevrátiš. Ja si čítam. No poď mi to vrátiť. No vráť mi... Hej! Už pres... Hej, ty si ma zabil. Dobre. Ešte raz. A mama mi povedala, že som kúmi. Sophie, kde si? Tuto. Kde inde? Pozrite ten skeleton, jak sa tam pláva. Chudák, nebol by som na neho istý. Dajte ma tu. No, vidíme sa. Čakaj, ne, to si ty? Nie, ja som tu. Ja už ťa vidím. No, konečne. A zároveň tam, kde tu. Vidíš ma? Kde? Tu. Ukáž na tvoj tablet. Však tu si ty. Pomôž, ja sa topím vo vode. Ale musíš to zničiť. Sophie, tu som. Vidíš ma? Nie. Vyskoč z tej vody. Jak? Rýchlo. Porstajka. Ale nedá sa. Rýchlo. Oj, idem za tebou. Za mňu idú zombíci. Sofia. Ale ja neviem, na ktorej vode Tu. som. Tu som a ty si tam. Počkajte, lebo táto mama tu hovorí. Kde sme späť? Sofia. Aby si uhol. Hej, Robo. Ukáž mi zadok. No, ukážem. Hej, Robo. Takže toto
Takže ľudia, toto by bolo z dnešného videa všetko, takže pokiaľ sa vám video páčilo, môžete dať like, pokiaľ sa nepáčilo, tak si naserte. Dávajte odbery, lajky a ďalej a čauky mňauky. Čaute.